Čaute ľudia, dneska ja ti niečo ukážem, ja už som na studii na Gizmus XP a niečo vám ukážem. Viete Gizmus reakce? No, ja ti ukážem. Gizmus reakce. Vidíš, toto je moje, ale klikneš to, vidíš to, prečo tam je ten banner under destruction? Pretože pozrite sa, tam je napísané Gizmus reakce was replaced by Gizmus retro telefóny, pretože už budú replaceovať kanál a už nebudem natočiť ani reakce video, ani žiaden nič, takže toto už bude s Bohem po Gizmus reakce a áno, toto je už je čas po s Bohem, tu už sa vymení meno, to sa bude volať Gizmus retro telefóny. No a prepáčte, že ja už musím to už odhlasiť, takže prosím, dajte mi odber a ale ja prečo chcem replaceovať ty nejaké Gizmus reakce, lebo pretože toto je, lebo som chcel, aby som mal Gizmus retro telefóny, bo nechcem, aby som natočil cez Gizmus XP, jenže musím si natočiť cez Gizmus retro telefóny a mám ty retro telefóny, takže ja už musím to urobiť, ja už si vymením meno a tu už je under construction, takže toto už je koniec. Takže guys, toto už je koniec po Gizmus reakce, takže dajte mi odber like, daj mi odber cez na Gizmus reakce, ale už nebude Gizmus reakce, bude Gizmus retro telefóny, takže čaute guys.